Siti, buoni ljubijanci. Kaj pri nas bo dobra nalada? A želel by som si, aby sme aj tu a teraz v telocvični našej školy privítali Vianoce. Privítajme ich kamaráti pokojom. Buďme k sebe ešte väčší kamoši ako doteraz. Vážme si jeden druhého a odmeňme poklaskom každého, kto si pre nás prichystal dáček. You're ready.
Thank you.
Dario, vám praje 9. Padlo aj želanie, či si môžete nosiť zvieratka každý piatok do školy.